Áno, je to herec, spevák? Nie. Je to herec, tanečník? Nie. No, je to herec, herec? Tak možno herec, doktor. Je to herec a istým spôsobom nejaký zabávač? Ja to ešte trošku doplním. Áno. Istým spôsobom herec, istým spôsobom zabávač. Istým spôsobom herec, istým spôsobom zabávač. Je novinka v našich vladových nápovedách. Je to novinka, pretože pri tomto hosťovi to tak prosto je. To, čo chce pretlmočiť ako herec, tlmočí aj nejakým iným spôsobom? Áno. Čiže... Ale nie je tanečník, hej? Do you know what I mean? Tak potom... Je to tanec. Môže to byť pantomíma? Presne, toto je ten pohyb. Dobrý deň, pantomíma. Je to herectvo trošku iné. Kto je najslavnejší pantomím? Ja to vím. Ty si môj pantomím. Máme pár... Neviem, či jeden už tu nebol. No, kto tu bol? No. Veď to, že jeden tu bol, aj to si nevieme spomenúť. My sme tu mali vlastne toho, Ježiši, ja si neviem teraz spomenúť, jak sa volal ten chalanisko, ktorý robil aj v Cirque du Soleil. Jurko Benčík. Benčík, my sme tu mali Benčíka. Tu dnes vedľa mňa sedí ten známejší. My si pamätáme ešte na Valentína však. Áno, tak to bola nočná mora. Všetky. To bol v aréne. Myslíme zakladateľa, teda takého najslavnejšieho míma. Ktorý je, tak Marcel Marcel v tom prípade pri všetkej úcte ste trošku staršieho veku, povedzme, ako Vladko. Áno. Tak tým pádom je to samozrejme pán Sladek. No, ale Zdenka je v poradí. Áno, pýtam sa to, čo povedala Zuzka, že asi to teda bude náš najslavnejší mím. Preto som pomýlená, lebo si povedal, že je Slovák, tak on je síce Slovák, ale ja mám pocit, že žije niekde aj inde. Zistíme, budeme sa pýtať. Dobre, tak to je pán Sládek? Je to pán Milan Sládek, áno! Mím svetových parametrov, známy po celom svete, ale samozrejme, že aj na Slovensku veľmi známy. My sa tešíme z toho, že ste prišli. A zároveň viem, že ste pred pár dňami mali narodeniny. 85, mohol som to nehovorte povedať. Tak otvorne. Jo, 58. 50. Gratulácia späťne. Ďakujem pekne. No a poďme sa teda rozprávať o tej vašej životnej púti, lebo viem, že istý čas ste nežili na Slovensku. A moja otázka znie, či už je to inak. Nie, ja stále žijem v Nemecku, ja som tu bol 10 rokov, ako ste spomínali, arénu, som sa snažil vybudovať také európske centrum pantomimské, čo sa mi nepodarilo. A som sa vrátil v 2002 roku opäť do Nemecka, odtiaľ teraz zase pôsobím ďalej, aj po svete. A divadlo KFK stále tam funguje? Nie, ja som to v 87. roku zatvoril, pretože to bolo na starého človeka, som mal vtedy 50, to bolo strašne mnoho. Trošku mi zabehlo. Zdeni, dýchaj. Pohode. Zdeni, to ďalej. Sa týka len chlapov. Len chlapov, áno, dobre. Práve. A... Potom prišlo pozvanie od pana Ferka Mikloška, že by som nechcel pôsobiť v Bratislave. Trvalo mi to možno 3 sekundy, než som sa rozhodol. A koľko trvala tá púť v Bratislave? 10 rokov, bohužiaľ, teda sa skončila. A čo sa stalo, že to nepokračuje? Malá dedina. Krajina na to. Krajina nie je malá. A dokonca to, čo som často počul, že vy nemáte obecenstvo, to vôbec nebola pravda. Keď som tu vystupoval aj potom neskôr, tak som aj operu naplnil, aj činohru naplnil a teraz som hral práve v rozhlase moju krížovú cestu. A to v rozhlase pantomímu? Ale v tej budove, nie, že cez rádio. Momentálne pán Sládek zdvihol ruku. Ja rozumiem. Tak musím povedať, že som robil jednu kompozíciu pantomickú pre rozhlas v Nemecku. Bavil sa na tom jedine ten komponista. A prišlo veľa ďakovných mailov. Neprišlo nič, ale mám ten záznam, ak sa raz nájdem. Výborne sme si oddychli pri rádiu. Naozaj som si myslel, že skúsite sa so mnou rozprávať pantomímou. Mám sa dobre. Správte tak, akože... Aha. To nebolo mám sa dobre. To bolo mám sa veľmi výborne. Dobre až fantasticky. Tak. Lebo toto... To je dôležité.
pán Sladek, ale ja si myslím, že my ako národ sme v pantomime veľmi šikovní, veď to, čo niekedy mne ukazujú z iných aut ľudia na križovatke, tak s tým by sa dalo ísť aj na turné. Takže, a väčšinou vždy rozumie. Ale dnes toto ti neukazujú. Tak väčšinou je to také. Iný prst použijú. Je to také iným prstom a in... hej. A vy ste veľmi vitálny človek, teda musím povedať, dokonca až tak vitálny, že viem, že stále ste aktívni v rámci vášho remesla. Na čom pracujete teraz? Ja sa vždy hambím hovoriť o tom, viete, my si pripávame ako taký hochštapler. Prečo? Viem, sa treba že pochváliť. Mám tri projekty, ktoré by som chcel spraviť. Také trošku aj mimo pantomické, pretože ja si myslím, že ja nie som taký mím, ktorý by zrádzal to svoje umenie, ale vidím, že keď činohra niekedy používa aj pohyb alebo pantomimu, si môžem dovoliť tiež zobrať bábku alebo masku alebo aj robiť povedzme aj s verbálnymi vecami. Napríklad v Tokiu som režiroval žobrácku operu v jednom divadle, takže aj takéto veci robím. Potom som tu robil dve opery, že áno, v Národnom divadle s Figarovou svadbu a Korunováciu popeji som inscenoval. Už len posledná otázka, a tá sa netýka veľmi umenia, ale že prečo vy ste stále na bielo na tretí? Viete, má to dve veci. Jednak vyzerám mladší. Ja prídem domov, hneď sa natrem. A viete, čo ja som si vždy na mímoch všimol, keď sú nalíčení na bielo? Že tie biele zuby nie sú až také biele. Taký malý detail dá sa povedať. Ďalšia vec je, že to taká trošku tradícia. Aha, pretože Pierrot oproti Harlekinovi nemal asi dokrvený mozog, veď tak bol taký bledý. Ale je to aj taký technický moment. Niekedy hrávam, už nie tak často, ale predsa som hrával divadlá, ktoré mali aj 2000 miest a bolo treba vidieť aj tú mimiku, viete, až do tej zadnej rady. Aha, tak to je. Takže keď spravím takto nejakú grimasu, vyzerá to divne, ale tá maska ma spraví anonymným. Keď proste nejaký výraz, tak to vyzerá ako umelá maska. A keď máte predstavenie v pondelok, útorok, stredu, tak maska zostáva až do štvrtku rána. Občas sa aj odlíčim, viete. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Nech sa vám darí veľa úspechov, pán Milan Sládek. Verím, že sme vás aj dnes potešili veľmi príjemným inkognitom. Skúsme to urobiť aj na budúce. Vy ste nás potešili prítomnosťou pri obrazovkách. Krásny večer, ďakujeme pekne. Dzień dobry, co pan szuka? Okulary. Okulary? Dlaczego? Do widzenia. Do widzenia. Moderátor dáva, že teraz vám budem čítať slova a vy mi na ne budete hovoriť opozit. Pripravený? Nepripravený. Ale ja sa teraz nepýtam. Pýtate. A nemalo to konca. Ty si mal ešte nie, Marian. How are you from? How are you from? How are you from? I'm from good. I'm from good. How do you do? A potom je slovenská odpoveď. Do you how? Mám sa pod psa. I have underdog. Ahoj, ako sa voláš? Dobre. A ty? Tiež dobre. Tak sa vidíme.